dvojčkami. No, som dostal. Ale by sme vedeli naviazať na to. Dva uzly spravíš. Len tento ty sa vlastne dole naviažeš, vieš, keď ja vyleziem prvú, ty sa dole naviažeš na koniec a potom už dostaneme v kuse naviazaný. Návštevu máš. Že návštevu máš. Hej, a že čo to letí. Vodu? Ľubo ťahá, 4. dĺžku či 5. Pod nami partia z Lučenca. No ako? Paráde. Musím ešte, lebo Martin až nemá také skúsenosti. Dávali školenie. No paráda. Tam spodok sme sa Noď. dlho. A potom, lebo radšej sa, aby sme sa radšej lebo budú pocit, že ak sa šmykneme, škoda. Sme tu vymrzli jak psi s Ľubom. Čakali, čo? Pána Boha, zima neskutočná. Sorry, ale... To dá. Hodený do kotla. Poďme, poďme. Chvála Pánu Bohu, ďakujeme. Celý, síce ešte zostup, jasne. Ďakujem, no, na zdravie. Ďakujem, ja musím držať palec hore. Na zdravie, ďakujeme. Ahoj. Čau. Tak. Tak. Čau, Ľubo. Chcete mi sa v rýchlosti aj prezujeme, lebo nohy máme na čo. Dobre? To bude rýchlo. Ko? Ta cesta je brutál, len spodňak máš. Hej! Tu tiež nejaké cesty. Hej. Pekný tu toto. A tu je niečo, čo? Pozriem zo spodu.